Dušanovi Mrázovi, ktorý je spätý so zvolenským hokejom už mnohé roky, už od začiatku 90. rokov sa zapojil do diania vo zvolenskom hokeji aktívne, stál pri vzniku občianskeho združenia HKM Zvolený, akciovej spoločnosti HKM. No a pod jeho prezidentovaním sa podarilo Zvolen vybojovať 3 majstrovské tituly. Teraz však čerpajúca sa ďalšia príležitosť pre domácich. Hlave musel zakročiť, ešte ďalšia príležitosť, ale nedostal sa Hecov do rášte. Práve on bol tým hráčom, ktorý bol z oči v oči Samuelovi Hlavajovi. Že jeho otec je videoanalytikom vo zvolenskom týme, teraz práve Terek. Dobrej príležitosti, lenže backendom neprekonal Trenčana. Pekararo vypýtal si na červenej čiare a vyskúšal vystreliť spoza obrancu a bola to veľmi štiplavá strela. Nemeckého hráča priamo na koleno, ale na pokon, tá rekonvalescencia prebehla rýchlo. A práve Jedlička v príležitosti, Hlavaj hlavičkou. Jedlička pred bránkou, presunul sa pred Hlavaj a ešte šanca pre Siderova i Hantebrinkera. Hlavaj nemal puk pod kontrolu, až v tejto chvíli rozhodcovia hru prerušujú, ale bola tam zvyše 85% úspešnosť. Teraz však obrovská šanca na otvorenie skóre. Lenže Jedlička minul. Na oslabení Viedenský, ktorý dostáva ležať na ľadovej ploche po súboji v kruhu na hadzovanie, že Zvolenčania nemajú tu pod kontrolou, tak rozhodcovia nepískajú. Až v tejto chvíli arbitri prerušili hru. Viedenský sa tam zložil okamžite na ľad, bol zasiahnutý. Pozrieme sa odtiaľto ako. No tá Korčula, Peta Korčule Diuka. Tak naozaj veľmi nepríjemný, bolestivý moment a Kelem na vrchu kosoštvorca, Fominich na pozícii na kruhu pred bránkou Diu, ktorý tlačil puk, lenže nedotlačil ho až za betón Trenčana a vystrelil. Trenčan vyrazil pred seba Takáč, pred bránkou Pekararo dáva gol sekundu pred koncom prvej tretiny, využíva Slovan presilovú hru. Bolo to veľmi tesné, ale bude sa ešte kontrolovať tento gól, či bude regulárny, či ešte padol v rámci prvej tretiny. Ale zdalo sa, že ten čas predsa len ešte bude priaznivý pre Slovan Bratislava. Áno, tá sirena zazvučala trošku neskôr, možno pol sekundy. Strela od Trnbula, od Juka. Teraz ale šanca pre Šišku, ktorý bol pred bránkoviskom, aj zakončil. Juraj Šiška už čaká na konfety, má na konci 99 bodov, teraz ale dorážka pre Čányho. Marek Viedenský teda definitívne v dnešnom zápase dohral, počas prestávky ho lekári zošívali na ľavej časti tváre, má 2 stehy. Útoku s Bondrom a Jedličkom zostáva Šiška, otvára sa priestor pre Kupku, ktorý páli a Šiška dáva o hokejku na teč. Má rád takéto situácie, lenže opuk prichádza, črta sa šanca na break v oslabení, ale nie je z toho gol, Kolenič. Pekararo je v pásme, strela do žrtky a Trenčan mal puk za sebou potom, ako vystrelil Golian. Puk do tretiny, Hena to ešte stihol pred Modročiarou, lenže tu je Sersen, ktorý posúva dopredu Pekarara 2 na nikoho, Pekararo a Terek, Terek zakončuje, ale je z toho strela iba do žrtky. Naservíroval príležitosť pre Zvolena, ten je v ďalšej šanci, Hecl. Blokovaná strela znova, však Kolenič. Tento raz prihrálka pred bránku a prešla cez oskloziska. Ďalšia zvolenská vlna, zastavená na mantinely, ale Hantebrinker tečoval. A puk tesne vedľa pravej hlavajovej žrodky. To, že si to Zvolen nedokázal podržať dlhšie a šanca inieť po buli a Harris využíva už po 4 sekundách presilovú hru a Slovan vedie v 50. minúte 2-0. Tak Harris sa opäť vydal naháňať Maxa Gerlaka pri produktivite, no a veľmi rýchlo zakončil nie presilovkovú kombináciu, ale situáciu po buli. Veľmi tvrdá rana pre Zvolen. S jedným čistým kontom proti Norsku. Teraz môže znamenať tretie v extralíge.
Ale na opačnej strane to získa súboj Tereka s Mudrákom. A Terek je na chrbte, na lopatkách. Mudrák vyhral. Spolu s nimi Peter Zuzin. Je však Mudrák, ktorý posiela puk pred bránku a to bola obrovská šanca pre Marcineka, ktorý ale nedáva gól do úplne odkrytej bránky. Keď Belasi boli na čele, ale nahradil ho Robert Deme. Teraz šanca pre Takáča, ktorý bol sám pre Trenčanom. Samuel Lavaj. Ešte vyskúšal aj nájsť Harrisa, tak aby si pripísal asistenciu, ale pripisuje si čisté konto. Samuel Lavaj. Kryl 31 z volenských striel. Pripisuje si prvé čisté konto v sezóne, tretie v extralige. Slovan si pripisuje 3 body v konfrontácii prvého a druhého tímu